Za normálnych okolností sa vždy v úvode videa snažím predstaviť vám nejako testované auto, no v prípade Volkswagenu Golf to nemá absolútne žiadny význam, keďže ide o jedno z najznámejších aut na svete a dokonca môžeme toto auto označiť aj za jedno z najpredávanejších a najúspešnejších aut v histórii, keďže za vyše 40 rokov pôsobenia sa Volkswagen Golf predal s počtom minimálne 33 miliónov kusov, pričom každých 40 sekúnd zíde z výrobnej linky ďalší exemplár. Nenadarmo sa teda hovorí, že ide o akýsi etalón nižšej strednej triedy, ktoré sa dokonca hovorí ako Golf klase a Golf ako taký je meritkom všetkých konkurenčných aut a každý ho s ním porovnáva. Toto je najnovšie vyhotovenie, nový Golf, ako naznačuje Polep, keďže ide o facelift, aj keď z tohto uhla pohľadu by ste to určite nepovedali. Modernizácia však prináša množstvo zmien, aj keď tých optických je skutočne len minimum. V prvom rade prepracovaný predný nárazník, no a následne svetlomety s skutočne vycibrenou grafikou. V základe máte halogény a denný pás LED svetiel. Druhý stupeň sú full LEDky, čiže bixenóny, respektíve xenóny už vypadli. Full LEDky, čiže v mojom prípade smerovka, denné, aj diaľkové svetlo, hmlovka je však stále halogén. No a ten tretí najvyšší stupeň je na pohľad prakticky úplne identický, akurát máte aj natáčanie a automatické diaľkové svetlo s vyrezávaním, respektíve tlmením. Napokon nová farba strieborná Metalliza White, ktorá vyzerá tak dosiva, veľmi zaujímavý odtieň. Dizajny kolies, viacero inovačných prvkov, no a vrátane samozrejme môžete mať aj nejaký ten Airline paket, čiže ešte športovejšie nárazníky a podobne. Zatiaľ, čo ste si pozreli tieto exteriérové záberiky, tak ja som to auto otočil, aby som vám ukázal aj jeho zadnú časť, kde nájdeme po facelifte už v základe čisto ledkové svetlá s naozaj peknou grafikou, taká prepracovaná. A navyše, keď si priplatíte, tak tie vyššie svetlá majú dokonca takéto smerovky v štýle Audi, čo je veľká sranda. No a ja si myslím, že tie svetlá jednak veľmi pekne vyzerajú a tá svietlivosť najmä predných hľadiek, ako som už povedal pri teste Passatu, pre mňa je Volkswagen už jednou nohou v rovine prémiovej automobilky a tá svietivosť tých svetiel to iba dokazuje a to je prvá vec, ktorú by som v tomto aute priplatil. Následne nový nárazník, batožinový priestor známych 380 litrov. No a pravím, mne sa Golf stále veľmi páči. Ako náhle som na svoj Facebook pridal fotku tohto auta a napísal som teda, že mám na test faceliftovaný Golf, tak ste ma doslova zaplavili komentármi a správami o tom, že aký je ten motor 1.5 TSI Evo. To ma mimochodom veľmi teší, keďže vieme to takto interaktívne spojiť a ak máte nejaké otázky, tak viem odpovedať. Žiaľ, v tomto prípade ten motor pod kapotou nemám a to z toho dôvodu, že aj napriek tomu, že ide o skutočne highlight modernizácie a upriamuje sa na ňo veľká pozornosť, tak tento agregát bude k dispozícii nielen na našom trhu až od konca roka, respektíve začiatku budúceho. V mojom prípade teda 1.4 TSI a aj z toho dôvodu súčasťou tohto videa nebudú také tie klasické prejazdy a nejaké pocity z jazdy, keďže ten motor je doslova dobre známy a nemusím ho detálne nejako opisovať. Skrátke 92 kW, 125 koní a osobne si myslím, že toto je najideálnejší motor do tohto auta. Áno, v ponuke je už aj agregát 1.0 TSI, ktorý ma mimochodom veľmi príjemne prekvapil v A3, takže netreba ho odsudzovať, najmä keď človek nemá skúsenosti s tým, ale v
s týmto autom a s týmto motorom viete dať spotrebu úplne bez problémov 4 litre alebo 4,5, ja tu mám dlhodobo 5,5 aj vrátane nejakej svižnejšej jazdy, takže si myslím, že to je na toto auto veľmi pekný výsledok. Ak by niekomu tá dynamika nestačila, čo si myslím, že nie je pravda, ale ak by nestačila, tak navyše je k dispozícii aj 150 koňová verzia. No a myslím si, že skutočne pokiaľ nepríde tá 1.5, tak toto je najideálnejší motor v tomto aute a myslím si, že sa neoplatí ani dávať sem naftový motor. V každom prípade prejdeme k tým podstatnejším veciam a teda tým inováciám, ktoré vidieť na pohľad v interiéri hneď. Tá palubná doska sa naďalej nesie v duchu takých tradícií konzervatívnych, čiže nenájdete tu žiadne také estetické alebo dizajnové výstrovky, ako to robí možno konkurencia. Na druhú stranu však treba povedať, že o to pomalšie ten dizajn stárne a zároveň treba pochváliť ergonómiu a hlavne spracovanie, keďže Nemci a tá ich precíznosť je tu prítomná. No a okrem tých LED-kových svetiel, ktoré som vám ukazoval a motora, ktorý som vám neukazoval, keďže tu nie je, ale príde čoskoro, tak veľká pozornosť sa sústredí aj na dvojicu nových displejov, čiže na infotainment ako taký, keďže ten prešiel tiež veľkými zmenami. V mojom prípade je toto stredné vyhotovenie, čiže 8-palcová obrazovka, na novo to je tiež spravené, čiže je to zasadené do takého veľmi pekného číreho skla, čiže už žiadne plasty. No a ako vidíte, tým pádom sa to takto zasadkáva a musíte si to doslova každú chvíľu čistiť, teda ak ste nejaký detailista a pedant ako ja. Výhodou však je, že to vrcholné vyhotovenie, ktoré má až 9,2 palcovú uhlopriečku, tak je celé zasadené v skle a nie sú tu už ani tieto fyzické ovládače hlasitosti alebo menenia skladieb a podobne, čo je pre mňa také trošku kontroverzné to nazvem, keďže ako vidíte aj tu sú už iba dotykové ovládače a funguje to veľmi pekne, najmä v dobe smartfónov sa to dalo čakať v konečnom dôsledku a ten trend je týmto smerom, lenže najmä keď idete za jazdy a máte sa niekde doslova trafiť a neviete nahmatať fyzicky ten gombík, tak je to neraz problém, nehovoriac o tom zazapkaní. Takže aspoň to, že tu máte tento ovládač fyzických hlasitostí, keď ho máte na volante v podstate, tak je to pre mňa plus. Čiže toto je Radio Composition Media, následne je to Discovery Media, ktoré vyzerá rovnako ako toto, len máte tú navigáciu, ktorú tu ja nemám, a Discovery Pro je to 9,2 palcové vyhotovenie, ktoré vyzerá veľmi pekne skutočne. Máte vlastne už iba na tejto strane dotykové ovládače a môžete dokonca ovládať aj gestami, čo je novinka v tejto triede. No, ten infotainment prešiel redesignom, to nazvem. Veľmi pekne to vyzerá, číra, grafika, jasné spracovanie, aj to rozlíšenie je veľmi dobré. Čiže môžete spárovať telefón, aplikácie, keďže celkovo ten infotainment prešiel veľký progresom, hlavne po stránke connectivity a nejakých tých spojení, čo sa týka internetu, ale aj bezpečnostných prvkov a asistentov. Takže viete si tu kadečo nastaviť, veľmi pekne a intuitívne a hlavne treba povedať, značne rýchlejšie ten systém už pracuje ako kedysi. Jazyk je slovenčina tiež, takže pekne to vyzerá. Len sa to zatapkáva. Už má to svoje výhody a nevýhody určite. No a virtuálne budíky, teda v reči Volkswagenu Active Info Display, 12,3 palcové budíky. Osobne si myslím, že pokiaľ ide o neprémiové značky, tak toto je z môjho uhla pohľadu najlepší systém tých digitálnych budíkov. Je pravda, že Peugeot teraz zamiešal karty s tým iCockpitom, ale ten mi príde až moc taký futuristický a ja som názoru možno toho, že niekedy je menej viac. No a môžete sa tu preklikávať pomocou multifunkčných tlačidiel na volante. V prvom rade
tom horizontálnom smere a dostaneme sa k náhľadom. Klasička je v podstate ako keby boli analógové, ale v skutočnosti sú digitálne tie budíky, čiže máte klasické tie ručičky, následne viete dať na pravú stranu rýchlosť aktuálnu, na ľavú zaradený stupeň, čo využijete najmä keď máte manuál 6 stupňový ako ja. A následne je to spotreba a dojazd. Tu mi trošku vadí taký detail, že v tom pravom kruhu v strede je veľkým napísaný dojazd a aktuálna rýchlosť je v spodnej časti, čo je také, mohlo to byť presne opačne, lebo ten dojazd áno je dôležitý, ale nemusí byť mu venovaná až taká veľká pozornosť. Samozrejme viete si dať tú aktuálnu rýchlosť aj do stredu, ale tam by ste si mohli dať okrem toho napríklad tú navigáciu, ktorú tu síce nemám, ale v tých lepších verziách. No a potom je tu aj niečo o efektívnosti, čiže o spotreba a ukazuje vám nejaké tie nápovedy eko. No a následne viete si dodať údaje o jazde, čiže tú rýchlosť, výstrha, spotreba, dojazd, prakticky všetko. Potom je tu stav vozidla, kde vám ukazuje, že či sú nejaké závady, telefón, čiže ak máte pripojený telefón a listovať v kontaktoch, audio, čiže meniť rádiové stanice, opäť veľmi pekná grafika. Jediná, čo je možno taká nevýhoda v tomto prípade pre mňa je, že áno, je to trend tieto budíky, lenže treba sa na to zvyknúť najmä keď idete v noci. Dosť to vie ťahať oči, nevrajím, že to je extrémne zlé, ale analogové budíky budú vždy v tomto také lepšie po tejto stránke. A nevýhodou je presne to, že aj keď to spracovanie, tá grafika, aj tie animácie veľmi rýchlo to pracuje, aj funguje, aj to zobrazovanie je fakt na veľmi dobrej úrovni, tak chýba mi tu tá možnosť nejakého fyzického kolieska niekde na ľavej strane, ako majú hlavne tie prémiové automobilky, že viete si to rýchlo zmanéžovať ten jazd a teda najmä v noci si to možno nejako tak stíšiť. Táto funkcia je tu, lenže musíte sa preklikávať menu a kým to nájdete, kým to nastavíte a potom keď to chcete dať späť, je to komplikované, preto možno keby to bolo niekde fyzicky tu nastavené, tak nastaviteľné, tak je to lepšie. Ale naozaj paráda a myslím si, že týmto smerom sa to bude uberať, uvidíme akým smerom to budú ešte vylepšovať, ale najmä keď máte to najvyššie rádio, to Discover Pro a máte tam v strede tú navigáciu a viete si zmeniť ešte aj ten pohľad v tom zmysle, že tie budíky sa dajú tak do úzadia, tak vyzerá to veľmi dobre. Už skoro na tej úrovni Virtual Cockpitu od Audi. Volant multifunkčný, narátal som tu až 18 tlačidiel, čo je aj pomerne dosť, ale keď sa trošku s tým vžijete a zistíte, že čo sa ktorým ovláda a do akých sekcií je to vlastne naskladané, tak zistíte, že je to ako dobre urobené, hlavne ten tempomat, že máte na volante a nie pačkou pod. No a inak interiér, pravím, dobre známy. Ten stredový panel je natočený tak k vodičovi. Možno na záver cenová politika. Mám tu presne špecifikáciu, čiže auto, v ktorom sedím, je Golf Comfortline 1.4 TSI 6-stupňový manuál a vo verzii 92 kW, základ 19 400. Tie ceny išli paradoxne dokonca ešte o čosi nižšie, ako tomu bolo doteraz a navyše je tu ešte aj bohatšia výbava, takže to je taký celkom nevydaný fakt alebo skutočnosť. No a za príplatok tu mám tých Active Info Display, čiže 600 eur, tie 17-palcové disky Madrid 770 eur, Ergo Active sedadla, takéto lepšie bočné vedenie majú, aj vysúvný ten sedák a potom sú tu tie ledky priplácané s tým dynamickými smerovkami, nastavenie jazdného profilu, áno, tieto módy, čiže Eco, Normal, Sport a Individual a následne stmavené sklá od bez stĺpika, čiže vo výsledku toto auto stojí 23 200. Myslím si, že veľmi zaujímavá ponuka.